Ahojte, krásny večer vám prajem. Ja vás tu vítam, strašne sa teším, že ste na kamerách, že ste sa prišli pozrieť na toto vysielanie a že ste prišli spraviť niečo pre seba, naučiť sa to, ako sa o seba starať, prečo sa o seba starať, aké produkty kombinovať, v akom poradí ich používať. A ja vás tu vítam, moje meno je Jana Čaládi a vidíte tu na slajde moju fotku pred a po. Pred, ako som sa o seba nestarala, ako som sa považovala za škaredú a ako som nevedela používať správne produkty. A na pravej strane vidíte fotku, ktorá je možno tak nejak pol roka dozadu, kde je moja pleť žiarivá, krásna, čistá, bez pigmentových flakov, bez veľmi viditeľných vrások, s nadvihnutými viečkami a vďaka tomu, že som sa začala o seba starať a že som sa naučila správne používať produkty a trošku sa vyznať v zloženiach a tak ďalej. No a dnešnou mojou úlohou je odovzdať vám tieto moje skúsenosti, tieto moje informácie, pretože ja viem, že my ženy chceme vyzerať krásne, chceme sa cítiť dobre, chceme, aby z nás vyžarovalo to najlepšie, aby sme proste boli sebavedomé. A tu vám chcem prečítať túto vetu, ktorou sa ja riadím. Čiže ak si myslíš, že to dokážeš, máš pravdu. Ak si myslíš, že to nedokážeš, tiež máš pravdu. Čiže naozaj treba pracovať aj s tou našou hlavou, pretože je veľmi mocná. Čiže ak sa ideme aj starať o seba, tak naozaj je veľmi dôležité, aby sme si nastavili aj myseľ, aby sme si povedali, že dokážem to, zvládnem sa starať o seba, budem dodržiavať postupy, nevykašlem sa na to večer, lebo sa mi strašne nechce, nevykašlem sa na to ráno, lebo nestíham, dám si o 5 minút skôr budík a ja verím, že vám toto dnešné vysielanie pomôže. Ja si vypnem prezentáciu, aby ste ma videli a aby som aj ja videla vás, pretože táto prezentácia, no sekundička, ja sa pokúsim ešte, mám tu niekoho iného hosta. Dobre, nevadí. Skúsim to dať teda takto. Verím, že vidíte všetko, že počujete všetko a že to všetko ide. Takže ja začnem tým, že sa vás pýtam, že či aj vy máte na poličke 300 000 produktov alebo v skrinkách, šuflíkoch, kade-tade, ktoré tam máte, ktoré sú tam už niektoré 5 rokov, niektoré rok, niektoré mesiac a stále pribúdajú a stále dávate do toho peniažky a stále nemáte svoje výsledky, ktoré by ste očakávali. Toto tak má, napíšte do chatu číslo 1, alebo ja, alebo dajte hore ruku, že to tak máte. Ja verím, že viaceré nie, pretože vidím to aj kočky, ktoré už vedia používať produkty a nepotrebujú 100 000 produktov na tej poličke. Takže verím, že ste tu aj také. Žiaľ áno. Je to v poriadku, má to tak naozaj veľa žien, pretože bohužiaľ sa nejak nehovorí o tom, že čo tam máme mať a čo tam nemáme mať, ale je proste tých produktov je také kvantum, že proste tie ženy nevedia, čo majú používať a ako to majú používať. A ja vám to dnes vysvetlím a dnes vám poviem trošku podrobnejšie, čo ako. Budeme tu približne pol hodinku, posledných 5 minút bude priestor aj na otázky, čiže kľudne ich píšte do komentu. Ja budem robiť priamo ošetrenie na svojej pleti, som naličená, čiže budete ma vidieť aj odličenú. Chcela som sa ináč pred týmto zoomom namalovať a potom si hovorím domalovať, potom si hovorím, že na čo, veď idem sa tu odmalovávať. takže som tak z celého dňa, hej, nedomalovávala som sa, takže vám ukážem, čo by sme mali používať a ako. Dnes si s vami prejdem večernú rutinu a o 2 týždne opäť takto v takomto čase, štvrtok, si s vami prejdem rannú rutinu, pretože tieto dve rutiny sú rozdielne. Čiže čím začnem? Prvý krok čistenia, ktorý ja robím, je micelárna voda. Avšak veľký prst hore, veľký pozor, pretože bežne dostupné micelárne vody obsahujú syntetické micely a dokážu našu pleť totálne
ja tomu hovorím rozbiť. Narušiť prirodzenú štruktúru pleti a spôsobiť rôzne problémy. Čiže ak siahnete po micelárnej vode, tak určite odporúčam používať takú, ktorá má teda prírodné micely. Ja používam túto, nevidíte to? Nevidíte to? Kočky, ktoré vás pozvali, určite vedia, o ktorej hovorím, pretože používajú tiež. Takže ja určite odporúčam na taký prvý krok, používam micelárnu vodu iba večer, pretože vlastne micelárnou vodou dám dolu, ja tomu hovorím, že omietku, pretože mám na tej, aj keď samozrejme ja nemám tú omietku, hej, pretože používam kvalitné produkty, ale aby ste si to vedeli tak predstaviť, že o čom hovorím, takže vlastne idem dať dolu z tej pleti omietku a teraz vám poviem jedno tajomstvo. Tajomstvo spočíva v tom, že nikdy nepoužívam na čistenie iba tampón, pretože keď toto robím tampónom, tak si zapchávam do tej pleti všetko to, čo tam mám hlbšie, len povrchovo stiahnem tú špinu, ale všetko ostatné tam zatlačím, čiže potrebujem hĺbkové čistenie. Ja používam látkové tampóny, čiže nepoužívam tie klasické, už je to taký zničený, ale teda používam tieto látkové, pretože záleží mi aj na prírode, takže odporúčam si nejaké zadovážiť, keď chcete používať teda tú micelárku. Takže úplne jemnučkým takýmto spôsobom si stiahnem dolu ako keby ten vrchný make-up, tú vrchnú omietku, žiadne šúchanice, žiadne polhodinové, 5-minútové šúchanie na tej tvári, len to pekne zošuchnúť. Ďalším krokom, ešte sa vyjadrím k tej micelárke, ešte poviem to, že robím to preto, aby som dala dolu SPF-ko, jednoduchšie, prirodzenejšie, ľahšie, aby som dala naozaj tie najvrchnejšie masnoty z tej pleti preč, aby to hĺbkové čistenie bolo bez nejakých ďalších nánosov na tej pleti. Najdôležitejšie, čo ja používam a čo považujem za dokonalosť v čistení pleti, je Lumispa. Ak ju ešte nemáš, tak určite pozorne počúvaj, pretože to, čo dokáže Lumispa, nedokáže žiadny iný prístroj, žiadna iná kefa, žiadne iné vajco, ani nič podobné. Tento prístroj je patentovaný, je už 6. rok po sebe vyhlásený za top jedničku svetovú v oblasti v prístrojoch na domáce čistenie pleti. Čiže nemá konkurenciu, je to hĺbkové čistenie, ktoré vám spraví kozmetička a ja to volám tento prístroj, že mám doma kozmetičku 2-krát denne. Čiže viaceré máte teraz Lumispu, viaceré ste využili akciu, ktorá tu bola na novú Lumispu IO. Pripomeniem ešte to, že tá klasická Lumispa, ktorá bola, alebo teda ešte stále je, tak dnes je posledný deň, kedy si ju viete zakúpiť a dokonca dostanete k tomu zadarmo očný nadstavec. Ku každej objednávke teda Lumispy firma rozdáva očné nadstavce. Je to tá pôvodná Lumispa, v balení je dokonca ešte aj gelik, čiže je to veľmi výhodné. Dnes je posledný deň, takže ak ju nemáte a rozmýšľate nad ňou, tak to určite využite. No, ale idem pokračovať ďalej a ukážem vám teda, ako čistiť tú pleť Lumispou. Toto video je aj za cieľom toho, že máme tu veľa dievčat, ktoré si tú Lumispu zakúpili a chcem vám ukázať správne používanie, ako s ňou manipulovať, čo s ňou robiť. Čiže prvým krokom, ja verím, že máte pera a papiere a keď nie, tak verím, že ich držíte v rukách a idete to robiť so mnou, pretože keď si to pôjdete robiť o pol hodinu, zabudnete, čo som hovorila. Takže kľudne, keď chcete, poďte si robiť so mnou to ošetrenie, aj keď ste na kamerách, aj keď nie ste na kamerách. Takže prvým krokom je, že si namočím pleť. Ja som teraz momentálne v pracovni, ale keby som v kúpeľni, tak vlastne pod tečúcou vodou si opláchnem tvár. Čiže ja to spravím, ja tu mám misku, takže ja si vlastne len takto teraz namočím tú pleť rukou pri počítači, veľmi praktické. Ale chcem vám to ukázať a chcem, aby ste to videli, ako to správne robiť. No, alebo tu mám vlastne takto sprej vodu, takže si môžem aj takto naspriekať, ale vy to určite spravte vo svojej kúpeľni normálne pod tečúcou vodou, šľahnutú vodu na tvár, na celú,
nech vlastne je úplne mokrá, pretože viskozita s tou lumispou je veľmi dôležitá, takéto klzanie. Ďalším krokom, ktorý je dôležitý, je naniesť si gel k lumispa priamo na pleť. Ja ukážem asi, že koľko. Mi to steče na počítač, nevidíte to. Je to asi ako taký, ja tomu hovorím, že je to ako mandla. Keď si predstavíte klasickú mandlu, tak je to asi taká veľkosť. Hej? Čiže približne toľko a je naozaj dôležité si to naniesť priamo na pleť, pretože keď si to nanesiete na lumispu, tak tú lumispu upcháte a nebude plniť tú funkciu. A taktiež, keď spravíte to, že si spravíte ťuk 1, 2, 3, 4, tak tiež vlastne sa ten gel dostane priamo do tej hlavici a nedokážete zabezpečiť rovnomerné roznesenie toho gelu po tej tvári. Čiže úplne takto jemnúčko si roznesem rovnomerne ten gelik na tú pleť, aby bol všade, aby to bolo dokonalé, aby sa to krásne klzalo, aby tá lumispa splnila to, čo má splniť. Druhým krokom, alebo tretím, je namočiť hlavicu. Normálne pod tečúcu vodu chytím, zapnem kohútik, pustím na lumispu a vypnem. Čiže aby bola aj ona navlhčená, ja som si ju namočila do misky a ďalším krokom je zapnúť lumispu tlačítkom. Čiže tuto máme tlačítko, ktoré iba stlačím, ona sa zapne, priložím k pleti a jemnými pohybmi prechádzam po pleti. Ošetrenie s lumispou trvá 2 minúty. Všimnite mi, že či ma dobre počujete, že či tá lumispa nekričí viac ako ja. Dobre, čiže ošetrenie s lumispou trvá 30 sekúnd. Babi, 30 sekúnd, 2 minúty. Tie 2 minúty neprejdú rýchlejšie, keď budete robiť toto rýchlejšie. Tie 2 minúty budú stále trvať 2 minúty. A tieto 2 minúty sú rozdelené na 4 časti. Na časť čela, na časť líce nos, druhé líce nos a brada a ja hovorím tomu, že aj kúsok krku. A robí sa to tak, že na lícach vyťahujem lumispou smerom hore proti gravitácii a volá sa to aj, že liftingové ťahy. To znamená, že pritlačím trošku, vytiahnem, pritlačím, vytiahnem. Toto bol zvuk, kedy vlastne prešlo 30 sekúnd a ja mám prejsť na inú časť. Vlastne lumispa nás upozorňuje po každých 30 sekúnd, že tú oblasť mám zmeniť, takže ja nemusím rozmýšľať, nemusím nejaké stopky si púšťať alebo niečo, ale tá lumispa ma krásne upozorní, aby som prešla na tú tretiu alebo prvú, druhú, tretiu časť. Čiže ja teraz si vlastne robím tú bradu, prechádzam si aj takto krk a znovu viem ťahať dohora. A taktiež mi tuto ukazuje taký indikátor, také svetielka, že koľkatú sekundu prechádzam, koľkatú čas a ja už robím štvrtú, idem na čelo. Vždy si zapamätajte, že tie pohyby treba robiť proti vrástkam, čiže keď mám takto vrásky na čele, tak idem a vlastne ich ako keby rozbíjam z hora dole. Ja tomu hovorím, že idem na kopec, idem z kopca, idem na kopec, idem z kopca. A keďže vlastne medzi očami máme takto vrásky, tak vlastne prechádzam takýmto spôsobom, kvázi ako keby cez obočie priamo môžem prechádzať. Čiže vlastne rozťahujem tie vrásky medzi očami takto, rozťahujem. Idem proti ním, na čele mám vrásky takto, čiže idem proti ním takýmto pohybom. Tieto vrásky mám takto, čiže vyťahujem smerom hore, vždy proti gravitácii. Taktiež vlastne môžem prechádzať až toto za ucho, pretože tuto aj začínajú tie lymfatické uzliny, čiže dokážem si toto krásne premasírovať. Dokáže mať tá lumispa naozaj strašne veľa benefitov a strašne veľa využití a efektov na tej pleti. Ja musím povedať, že po čistení s tou lumispou je tá pleť vypnutá, žiarivá, krásna, má tu jemnú exfoliáciu, taktiež tým pohybom, ktorý robí lumispa, tak sa pomáha tá lumispa tvoriť vlastné proteíny v tej pokožke, čiže kolagén priamo v tej pleti je ako keby taká nútená tá pleť to všetko tvoriť a taktiež vlastne vďaka zložke AgeLock
ktorá je zameraná na gény, tak vlastne tie gény v tej našej pleti sa správajú ako mladé vlastne vďaka tej zložke, ktorá sa tam nachádza. Dobre, mám vyčistenú pleť, naozaj to trvá 2 minúty, takže ja verím, že každá jedna z vás to zvládate a robíte ráno a večer, alebo budete, keď máte novú lumispu, pretože sú to 2 minútky, ktoré dokážu s tou pleťou spraviť zázraky. Ak používate lumispu iba jedenkrát za deň, ja hovorím stále, že je to... Ako si ma niekto nepočuje? Nepočujete ma? Počujete ma? Dobre, super. Ak používate lumispu iba jedenkrát za deň, robíte 30% prácu. Oberáte sa o 70% účinku. Toto je moje vymyslené číslo, ale ja som to skúsila. Skúsila som 1 týždeň používať lumispu iba jedenkrát denne a bolo to obrovský rozdiel na tej pleti. Čiže neoberajte sa o tú väčšiu časť, pretože to vidieť na tej pleti, že ju používate iba raz. Investovali ste do prístroja, rozhodli ste sa investovať do seba, chcete byť krajšie a teda ju používajte, pretože v šuflíku nefunguje. Opäť idem pokračovať. Čo je teraz tvojou úlohou alebo vašou úlohou je vykliknúť hlavicu z lumispy, opláchnuť ju pod tečúcou vodou. Naozaj stačí pod tečúcou vodou, nemusíš dávať na to žiadne mydla, nič, pretože tá lumispa má v sebe, je to vlastne z lekárskeho silikónu a obsahuje aj keloidné, nie keloidné, ako sa to volá, striebro. Veronika, pomôž mi. Koloidné. Keloidné sú jazvy. Dobre, čiže je antibakteriálna a dokáže sa krásne vyčistiť len tým, že ju oplachnem pod tou čistou tečúcou vodou. Hlavice sú 3 druhy, ja používam 2. Táto hlavica je úplne jemná. My sme sa naučili na jednom školení, že je pusinková, pretože ona má také prísavky a ona fakt pusinkuje tú pleť, čiže je veľmi jemnúčka, je vhodná pre kočky s pleťou, ktorá je veľmi taká citlivá, má sklony k začervenaniu a tak ďalej. Potom je táto klasická oblúčiková, tak by som ju nazvala. A potom je ešte pásiková, tá je vlastne, to je taký, ako keby taká exfoliačná, že už je taká drsnejšia pre... Veronika nám ju ukáže. Perfektné. Ona má také pásiky. Čiže vždy k lumispe, pri objednaní lumispy je tam automaticky táto hlavica, všetky ostatné sa dokupujú. Ja mám rúžovú, to je vlastne limitka, ale väčšinou sú teda modré. Hej? Neviem, či sa ešte dajú objednať tieto rúžové. Čiže mám tú pleť umytú, mám lumispu umytú, mám ju odloženú na suchom mieste, pretože je veľmi dôležité sa aj starať o tú lumispu. Teraz je mojou úlohou umyť si pleť. Opäť použijem tečúcu vlažnú vodu, alebo ja by som povedala, že takú jemne teplú, pretože ja to vždy prirovnávam k panvici. Že predstav si, že umývaš panvicu, oplachuješ panvicu mastnú so studenou vodou. Hej, čo sa stane? Preto vždy hovorím, že použiť teplejšiu vodu, aby vlastne si pomohla tomu odstráneniu tej masnoty ešte tým, že tá pleť je teplá. Voda je teplá. Čo je veľmi dôležité, je použiť každý deň čistý uterák. Toto je môj hack, ktorý mi naozaj pomohol, keď som mávala výražky, pretože som si nejakým spôsobom nezanášala tú pleť, nedostávala som si tie baktérie. Ja dokonca používam ráno čistý uterák, večer čistý uterák, mám takéto maličké, každý deň ho šupnem do pračky a tá pleť nemá šancu sa dostať k nejakým baktériám alebo k niečomu. Čiže ja si to teraz takto utrem uteráčikom takýmto mokrým, pretože som v pracovni a nemám tu tečúcu vodu. takže ja verím, že tieto si není na kamerách, tak čistíte o 100-200. A ak máte ešte teraz nejaké otázky k tej lumispe, tak sa kľudne pýtajte, aby som vám vedela zodpovedať, že to ako. Hlavice k lumispe je potrebné meniť približne 3 až 6 mesiacov. Ono to vidieť na nej tak, že je vlastne v tej časti, ona je rozdelená na 2 časti. Ona je taká, ako keby je tam taká väčšia fuga, čiže vtedy vidíte, že už tá hlavica nie je OK. Mne niekedy vydrží
3-4 mesiace, niekedy pol roka, že naozaj to nemám, že musím to meniť každé 3 mesiace, ale vidím to na tej hlavici. Záleží naozaj možno, ako pritláčate, ako často ju používate. Ak ju používate každý deň, 2-krát denne, tak ja odporúčam ju mať maximálne pol roka. Podľa firmy je každé 3 mesiace potrebné meniť tú hlavicu. Niekto sa nám tu hlási, ale ja nikoho nevyvolávam, takže mi napíšte koment, keď chcete. Dobre. OK. Teraz mám už teda umytú tú pleť, utrem si ju tým čistým uteráčikom, ktorý som si nachystala. Ešte čo ja stále hovorím je, že nerobím uterákom toto, šúcham, ale jemno priťapkávam a nederem si tú tvár opäť uterákom. Čiže jemnočko poprikladám k tej pleti, aby som vlastne odstránila tú vodu a idem na ďalší krok. Kto vie, čo je ďalší krok po čistení pleti? Dajte do komentu, dajte do chatu. Mňa to veľmi zaujíma, pretože toto bol môj veľký kameň úrazu a ja osobne som tento produkt nepoužívala a ak áno, tak som ho používala nesprávne, pretože som ho nevedela používať a nevedela som, že na čo je. Tonikum, toner. Ako sa Lumi nabíja? Ešte tu je otázka. Lumispa sa nabíja, Lumispa má nabíjačku. Je to vlastne takáto magnetická nabíjačka, ktorá sa pripne sem. Koncovka je USB, čiže len šupnem do klasickej nabíjačky alebo do počítača, alebo tam, kde to viem šupnúť. Takže netreba to nabíjať za každým, vydrží nejaký týždeň, niekedy dlhšie a netreba to nabíjať naozaj veľmi často, vydrží to dosť dlho. Neviem, nemám odsledované úplne presne, že koľko dní. Dobre, idem ďalší krok. Píšete, že toner, máte pravdu. Toner je obrovský dôležitý krok. Ja verím, že ho používate tie, ktoré viete, že ho máte používať. A taký môj hack je opäť, že ho nepoužívam na tampón. Čo spravím je, že nakladám si takto 3, 4, 5 kvapôčok na ruky, rozotrem a úplne takto jemnočko si ho vklepem do tváre, môžeš aj pošúchať, ale teda ja si ho takto vklepávam. Toner robí to, že vyrovná pH pokožky, pretože voda má deštruktívne účinky a tú pleť vysušuje a porušuje to pH pokožky a našou úlohou je potom čistení vyrovnať pH pokožky, aby tá pleť bola naozaj pripravená na ďalšie kroky v našej dennej rutine. Čiže ak nemáte toner, je to naozaj veľká chyba a veľký nedostatok v tej dennej rutine. Určite si ho doobjednajte, určite napíšte kočkám, ktoré vás sem pozvali, že aký by vám odporúčili, pretože ten toner je tiež dôležité používať správny. Čiže vy, keď idete do DMky a idete si kúpiť toner, neviete, aký toner máte používať, prečo ho máte používať, preto sa poradte tu s kočkami, ktoré už sú vyškolené, vedia, že prečo ho používať, kedy ho používať a ako a aký zvoliť. Takže to bol ďalší krok. Idem pokračovať ďalej a čo teda chcem použiť ďalej je sérum. Sérum nie je povinná jazda, tak ako toner. Toner je povinná jazda, čistenie, toner a hydratácia to sú 3 povinné jazdy, ale sérum je taký krok navyše, je to taký level up. A čo ja používam, sú tieto pumpičky. Milujem ich, používam ich, odkedy ich poznám, odkedy prišli na trh. Za mňa je to dokonalosť v týchto 3 krabičkách alebo pumpičkách. Tieto séra sú vyvinuté podľa toho, čo chcete s tou pleťou robiť. Dajú sa kombinovať, dajú sa používať všetky 3 naraz a ja musím povedať, že ja by som chcela používať jedno, ale mne to nedá, pretože sú tak fantastické. Tá pleť po nich je, to si musíte vyskúšať. To keď nemáte tieto pumpičky, tak proste určite ich vyskúšajte, určite ich začnite používať, pretože ja tomu hovorím, že to je taký botox. Toto je taký botox v takejto malej flaštičke, lebo naozaj to dokáže zázraky.
veľmi príjemné dávkovanie, že si vlastne len stlačím tú pumpičku, krásne mi to nakvapká to sérum na pleť, ja nemusím nikam pchať prsty, nemusím mať pod nechtami nič, ani nič podobné, čiže je to veľmi príjemné dávkovanie. Čo sa mi na tom páči, je to, že vlastne nezostane vnútri v tej pumpičke absolútne nič, lebo je to ani nie je natlakované, ale ono sa to volá pumpička aj práve preto, že sa to vlastne zatlačí. A vlastne vyminie to úplne na kompletku celé sérum. Ja zvyknem so sérom robiť aj masáž. Tu vám teraz neukážem, ale tu vám niekedy môžem ukázať, napríklad, keď vám budem ukazovať tú rannú rutinu, čiže to sérum nie je len level up o tom, že použijem väčšiu výživu, ale dokážem pri tom sére ešte vlastne tak vyliftovať tú pleť. No a na čo ešte určite nezabúdajte, je používať séra na očné okolie. V Lumispe máme očný nadstavec a taktiež očný krémy, ktorý je úplne fantastický. Videli ste na začiatku, že tie moje viečka boli padnuté, že som ich mala také ovisnuté a naozaj veľa žien rieši, že už musia ísť na operáciu očných viečok, že im to padá a toto je spôsob, ako dokážete predísť naozaj tej operácii, pretože tento krém v spolupráci s očným nadstavcom dokáže zdvihnúť to očné okolie a dokáže krásne minimalizovať vrásky okolo očného okolia. Je to úplne jednoduché, veľmi príjemné a tie opuchy, tmavé kruhy, minimalizuje to tie vrásky mimické. Naozaj úplne ináč vyzerá to oko, keď používame k aplikácii aj tento nadstavec. Je to niekoľkonásobne, to má väčšie účinky, pretože vlastne my máme takto očný sval a keď si takýmto spôsobom prechádzame po tom oku, tak my ten očný sval masírujeme a tým pádom otvárame to oko. Čiže nie je to len o tom, vypadol mi nadstavec, lebo tu šibrinkujem rukami. Nie je to len o tom, že vlastne zapracovávam krém hlbšie do tej pokožky, ale vlastne robím kvázi aj takú tvárovú jogu na tom očnom okolí a otváram to oko, otváram to viečko. Trvá to 30 sekúnd na jednom oku, 30 sekúnd na druhom oku. Nič špeciálne, naozaj len prechádzam krúživými pohybmi. Ja odporúčam prechádzať smerom dnu, pretože tie mimické vrásky máme väčšinou takto, čiže neťahám ich ešte ďalej, ale vlastne idem a smerujem ich dovnútra. Čiže toto je veľmi dôležitý krok. Ak nepoužívate aj Lumispo a chcete stať len nejaký očný krém, tak nerobím toto, neťahám to von, ale smerom dnu, hore, idem na tom koreni nosa, pod obočím a vytlačam to vlastne smerom hore, vždy týmto smerom. No a posledným krokom je nejaká tá hydratácia, nočný krém, alebo teda cez deň denný krém. Cez deň určite je potrebné používať krém s faktorom. Tomuto sa povenujem hlbšie na tom ďalšom vysielaní, ale treba ho používať, či je leto, či je zima, či je pod mrakom, či není pod mrakom. Ráno treba použiť krém s faktorom. Je to obrovský dôležitý krok preto, aby sa netvorili, neprehlbovali tie vrásky a nestárla tá pokožka neprirodzeným spôsobom. Čo ja odporúčam na noc, sú dva brutálne krémy, alebo tento jeden krém. Je to krém s agelockom. Je to vlastne, neviem, je to krém, ktorý je už naozaj level up a má obrovské úžasné účinky na tú noc. Vlastne on sa volá aj Transforming Night. Čo dokáže na tej pleti je, že transformuje počas noci tú pleť a naozaj to vidieť ráno, že niečo spravil. Ale čo ja vám chcem dnes ukázať a čo je môj druhý najobľúbenejší produkt po Lumispe, je nočná maska. Babi, kto ju používate, kývnite hlavou. Toto je produkt, ktorý, keď nemáš žiadny produkt, ktorý od nás, tak toto je produkt, ktorý si minimálne kúp, pretože to, čo dokáže táto nočná maska s
ešte nezažila. Garantujem, vykývajú, vedia, o čom hovorím. Je to naozaj tak brutálny produkt, ktorý spôsobí 207% nárast hydratácie v pokožke za nejakú krátku dobu. Dokáže až 8 hodín udržať okolo 150% tej hydratácie v pokožke. A je to nočná maska, čo je za mňa strašne praktická vec. Najsuprovejšia mega maska, super, teším sa, že píšete. Táto maska má veľmi praktické používanie, pretože nezmýva sa, pôsobí celú noc na tej našej tvári a ráno sa zobudíte ako s detskou prdelkou. Ja vám to garantujem, pretože to, čo dokáže spraviť táto maska na tej pleti počas noci, je viditeľné po jednom jedinom použití. Je proste tá pleť je doslova ako detská prdelka. Posledná vec, ktorú vám poviem, je, že nikdy nepchajte prsty do krémov, gelov, masiek, neviem čoho, pretože si do krémov zanášate baktérie, aj keď je tá ruka možno umytá, pod nechtom sa všeličo nachádza a tak ďalej. Čiže vždy vlastne krém naberám nejakou tou špachtlou alebo proste niečím. Toto je vlastne na nanášanie masky, ale ja to veľmi rada používam na nanášanie tejto masky alebo aj nejakého krému. Úplne táto maska sa vstrebe veľmi rýchlo do tej pleti, čiže ja sa absolútne nemusím báť, že budem mať masný vankúš, že nemôžem ísť spať, že musím čakať pol hodinu, kým sa mi to zasuší alebo niečo. Ona je veľmi taká, by som povedala, že konzistentne a medzi gelom a krémom a veľmi rýchlo sa krásne vpije do tej pleti. A už naozaj po pár minútach vidíte to prehydratovanie na tej pleti, pretože dokáže to brutálne veci, brutálne. Čiže ak nemáte žiadny produkt od nás, vyskúšajte minimálne túto masku, pretože mne sa stalo raz to, že spala u mňa moja maminka a ráno sme sa niečo zobudili, prišla do kuchyne a hovorí mi, že no a ty už kedy si sa vychystala, kedy si sa stihla vychystať? Hovorím, že ja som sa ešte nevychystala, že teraz som vstala. Vidím, že si namalovaná, vyčistená, neviem čo. Ono to tak vidieť na tej pleti po tej nočnej maske, že fakt vyzeráš, ako keby si už vychystaná, vyumývaná, vyliftovaná, neviem aká. Je to brutálny produkt, ktorý je pre mňa, ako som povedala, druhý najobľúbenejší produkt z tejto spoločnosti. Takže toľko odo mňa. Máme 4 minúty alebo 5 minút na otázky, takže ak máte ešte nejaké z chladničky, úplne ideál. To mi nenapadlo dať do chladničky, čiže úplne skvelé. Môže to byť ešte, mať ten chladivý efekt veľmi, veľmi príjemný. Čiže ak máte nejaké otázky, ak ste niečomu nerozumeli alebo potrebujete ešte niečo vysvetliť, niečo ešte zodpovedať, tak sa kľudne ešte teraz pýtajte. Ja vám rada na to zodpoviem, pretože dnes sme tu preto, aby sme boli krajší, aby sme používali tie produkty správne, a aby sme pochopili to poradie, to kombinovanie produktov a vyzerali sebavedomejšie a bez vrások, starli do krásy. Takže ak nemáte teda žiadne otázky, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu boli, za to, že ste si to vypočuli. Verím, že to bolo pre vás prospešné, že sa vám to páčilo a že sa tu vidíme o 2 týždne v štvrtok na rannej rutine. Takže ja vám prajem krásny večer ešte.